Gratuluję, mam prawe zdjęcie, pokazuję ruch. Nie wiem, co to jest! Czy mi wybrała jaki buszy, ten nie wiem, co to będzie. Jako była mało, mały ścierok. Hej, vítajte pri ďalšom videjku. Aktuálne je to niečo ako rok a pol, možno nejak tak od prvého videjka, čo sme mali spolu, kde ste mi taktiež vyberali tetovanie. A dneska to bude také pokračovanie, ale trošku s takým twistom, pretože dneska naozaj nechcem vedieť, čo budem mať natetované až do úplného konca. Sama tá vlastne ani nebude ukazovať, že čo ste mi vlastne vybrali. Ale teda poďme sa pozrieť zo začiatku, že aké teda percentá boli vo vašom výbere na našom Instagrame. Takže ak ste sa náhodou nezapojili do tohto vyberania môjho tetovania, tak určite hoďte follow tu na Katarzy a mne na Instagram, aby ste nikdy nič takéto nepremeškali. Všetci, čo ste zapojili, ďakujem veľmi pekne, lebo vás budem mať do konca života na mojej koži. Tak. Poďme si teda pozrieť, že čo ste rozhodovali a aké boli teda výsledky. Takže najprv ste začínali u mňa. Prvé bolo, miesto tetovania bude. Mala som, že predlaktie, rameno, pretože túto ruku mám aktuálne takú, že random ruku. Je tam proste všetko. Buď teda mi vyberáte začiatok, alebo túto časť ruky. A vybrali ste rameno z 51%. Ďalej boli teda kategórie a mali sme 4. Tým pádom, že potom sme vlastne vybrali posledné dve, ktoré boli najlepšie a tie išli vlastne taký súboj proti sebe. Čiže prvé bolo, že texty zvieratá, vyhrali texty, ďalej random predmety a postavičky. Random predmety mali zase 51 a potom vlastne bolo to, že čo ste vybrali z tých najlepších kategórií a to vyhralo random predmety 54%. Random predmety to boli akože, aby sa chápalo, že akože úplne random veci z domácnosti, proste úplne hoci čo vás napadne, čo by ste si nikdy nedali vytetovať, hej? Ja som vlastne na svojom Instagrame mala na výber pre vás, že či bude tetovanie čierne, v starom videu som povedala čierno-biele, takže čierno-biele, alebo s farbami. No a vyhralo čierne tetovanie so 62%, okay. S farbami malo 38%. A ďalej tu máme ešte veľkosť tetovania, že či bude malé alebo veľké, dala som, že malé akože do 10 cm, veľké na 10 cm. S 54% vyhralo malé, teda do 10 cm. Ježišmária, ja som sa bála, lebo teraz nemám ten krém, vieš, a úplne som bála taká, OK, a teraz, keďže chceme, aby to bolo úplne že random, tak máme prichystané Kinder vajíčka. Ešte nemáme prichystané. Ešte nemáme, ale vidím ich tam, takže ich nachystáme. A dáme do nich teda tie návrhy a ja si nejak vyberiem s tým, že to nebudem vidieť. A poďme rovno na to. Takže poďme sa presunúť, poďme to nachystať. Jo. Let's go. Ale ešte predtým, ako začnem video a ako uvidíte, ako ma podetuje Katarzy, máme tu na pár slov od nášho sponzora. Počuli ste už od NordVPN. Je to služba, ktorú veľa ľudí nemá, ale podľa mňa je veľmi veľmi potrebná, hlavne v tejto dobe. Je to služba, ktorá vám dokáže zmeniť vašu internetovú lokáciu len pár klikmi. Čiže ste na internete viacej v bezpečí a za druhé, čo akože mne mega pomáha, mať k dispozícii nejaké filmy alebo seriály, ktoré u nás nie sú k dispozícii. Ako napríklad som si chcela pozrieť trošku Matrixu na našom Netflixe, ale nebol, takže som si prepla pekne na kanadský Netflix a nech sa páči. Rovno dva filmy. NordVPN si môžete stiahnuť či už na váš počítač, mobil, tablet, všade len kde chcete. NordVPN je niečo, čo si nemôžem vynachváliť, je to niečo, čo používam na dennej báze, preto sme si pre vás pripravili jeden super dvoročný plán, kde máte až do 72% zľavu. Stačí kliknúť na link v popise alebo v pripnutom komentári a promokód Jančučík máte hneď pripísaný. Ak ste doteraz NordVPN nepoužívali, choďte do toho. Naozaj budete mi ďakovať. Ďakujem NordVPN za sponzorovanie a môžeme ísť naspäť do videa. Keď mi vybrajú aký búši, tak ich sa. Podľa mňa nič horšie ako moje umývadlo. Takže musím si povedať, že veľa ľudí na tom streame písalo, že ti mám spraviť záchod. Takže máme tu na pripravené vajíčka. Je tam koľko návrhov? 2, 3, 4, 5, 5, 6. 6. 6. Idem si ja vybrať a s tým, že ja to podám, ty sa pozrieš a ja nebudem vidieť. Meditácia. Takže ktorý má najlepšie vibes, počkaj, jeho pochytám. Tento to bude. Tento to bude. Ja odpadnem. Už to videla? Áno. Ježišmária. Prečo máš reakciu, ja odpadnem? Nerob mi. To mi je to, že vlastne teraz sa môžem to hovoriť, že dáme to takto nejako, že... Chápeš, nech to tak medzi, alebo to chceš niekde, že inde. By som to asi dala takto, niekde, že viac si z boku. No, môžeme.
Umrem, má to veľa liniek. Čo? Počkaj, teraz ma úplne vyplo, že či tam niečo sa spravila. To bolo úplne také, že som sa vypadlo zrdca, že to má bol ako milión liniek. Nie, to bol taký ten pohľad, že vypla som rúru. Dobre, nepozeraj sa, daj si oči preč. Oči preč? I'm scared. Neskoro. A to ti napísali oni, alebo to si mala toto? Toto mi zrovna napísal niekto na streame, takže keď toto video pozerá niekto zo včerajšieho streamu, tak gratulujem. Práve ste Janke pokazili ruku. Čo? Si povedala? Srané. Zasa dáme varovanie, že neskúšajte toto doma, my tu máme profesionálne podmienky, máme tu ako tak sterilné prostredie, hej, takže... Tuto Samantha má normálne oný... Kurs. Kurs. Koľko to bude trvať podľa teba? Pohoďku, max. Čo? Ja som išla takto k tej kože, tyže... Sú ako veľa malých čiarok. No, môžeš aspoň, že hádať, ako tetujem, že čo číslo môže byť. To bol aký oblúk. To čo robíš? Píšem ti tam svoje meno. Uf, si predstav. Niekto tam písal včera na streame, že mi tetuje Ninu. Ale ja som na tých chvíľu rozmýšľala, že niečo také spácham. Čo to je tieto... To sú normálne nové... Neviem čo to je! Čo to sú za malé bodky? Čo robíš? Čo to je? Normálne si neviem predstaviť, čo robíš teraz. To sú aké zigzagy. Nebolo to také? Či? Čo to môže byť? Koberec mi robí. Tam vyššie to je menej cítiť, než tam dole. Nebudem radšej nič hovoriť. Aj tam dole je toho veľa, čo? Povedz. Uh-huh. Jajha. Čo je veľa dole a mal o hore? Kvetináč. To je taká tenúška ihla. To je hrubá. To je hrubé? Áno. To sú aké mini čiaročky. Ja neviem, čo to je. Set a timer for 6 minutes. 6 minutes, counting down. To je tebe. To je strašne divný pocit, ty tam robíš také zigzag. Tam má naspak. A ja vôbec čo vyfarbujem. Aha. Teraz momentálne. Čo máš vyfarbovať? Chcela by som si zažiť taký pocit, že aké to je, keď ty takto niekto tu je niečo, čo nevieš. Ani nehovor. To je také, keď ti niekto kreslí, vieš, na chrbát, ty máš hádať, že čo. Lenže tu to máš začať a ísť, kde chceš, chápeš, čiže to není, že konec začiatok. Nie, teraz ne. Tento ešte dorobím niečo s tenšou ihlou a... Ja tam cítim len takú ak oblúky, jak Kevin. Ide na tú menšiu ihlu. Koľko sa jak štípe? Také trošku. Tak čo sú jaké čarečky? Ale to sa spôjde rýchlo. Normálne nechápačky, že čo to robíš, že tie také linočky malé. Hotovka. Dobre, ja by som navrhovala sa pozrieť na tie návrhy ostatné. Máme tu prvý návrh. To je jaké super. Cukričky a také. Tu je. To je zástrčka. A tá sa mi nepodarila proste. Umrem. Mne sa strašne, neviem, niečo mi nechýbalo. Dobre, ďalšiu tu máme. To som bol úplne nadšená. Ooooo, to je krásne. To som strašne chcela mi svíteneš. Zlaté. Ďalej, tu máme hydrant. Či, jak sa to volá? Hasiči prístroj. Áno, Girl on Fire, to je super. Poslednú vecičku tu máme paletu s farbami. Aha, a čo ti napísali? Zástrčku, šálku a toto. Som vybrala z toho všetkého a ostatné som akože... Akože vymyslela. Ja, čo som chcela také. Tak poď vedľa mňa nejak. Oni vidia a nech aj ja vidím. OK. Môže? Môžeš ísť na to. Ja som hovorila kvetináč, prestaň! Áno, ale ja som to nechcela prekecnúť. To je nejaký krásny kvetináč, umrem! A jak som hovorila, že... Ešte to ukážem takto? Úplne to dokonalý kvetináč. Porazí ma. Milujem ho? Ty kokos! Takže môže byť? Áno, úplne nádherný! A to ti tam napísali, že kvetináč? Áno, niekto písal, že izbovú rastlinu máme v kvetináči. Aha, okej. Okay. A ja, že to by mohlo byť cool, lebo však to tiež taký random pre mňa, aká to rastlinka. A ja milujem izbové kvetiny, ja to akože mi... Ja, síce mi umrú, ale mám ich rada. Táto mi neumre. Mne... Ja som absolútne nevedela, že som sa trafila.
akože, že kvetinač, ale najprv som si strašne myslela, že to bude ten stoja na hajzlovú kefu, lebo úplne neviem prečo, že proste tam hore je taká čiara, lebo si vedela, že čiarky. A to boli tieto čiarky? Áno, to boli tie, a vlastne vtedy si, tie srdiečka, jak som robila, tak to boli tie divné. To boli také tie divné. No, lebo to som, a čo boli tie také malinké čiarky? Je toto! Ale skúsi to bola kedy, lebo normálne vtedy nevieš, že si čo. Čo ma potutuje? No, akože, ja sa hlasím. Poďme dať, teda, že no. 10 000 lajkov. Potom, ja som teda už tetovala s handpoukom, ale rozmýšľam teda tým, že teda, že spravíme aj tak, že nejako strojčekom. A možno by sme to tiež mali tak spraviť, že nejak úplne nejak random vec. To by bolo fajn, lebo aspoň by som si to ja zažila. Áno, áno, ale ozaj odporúčam. Akože keď ste takí, že proste vás bavia nejaké takéto veci, tak choďte do toho, že úplne, že nech vám aj kamarátka vyberá, alebo dokoľvek, to je úplne super. Ďakujem pekne Katarzy, že nám toto teraz spravila a že do toho išla. A ďakujem vám, že ste nám teda vybrali tento návrh. A ak budete chcieť, že spraviť náhodou teda to pokračovanie na práve že na katarzí, v ruke, nohe, kdekoľvek vyberiete, tak určite hoďte dole 10 000 lajkov, určite hoďte follow na Instagram, ako sme hovorili na začiatku. A ďakujem za pozeranie a ďakujem za výber kvetinača. Bye! Ahojte.